Vítajte u tohto môjho prvého videa z Minecraftu a dneska budeme hľadať pyramídu v tejto púšti. Nech sa vám toto video páči. Tak najprv ja už som sa naučil, jak sa Minecraft ovláda. Viem aj sprintovať. Hrám na klávesnici, tak som není na to zvyknutý. Som zvyknutý, že hrávam na plejku. A toto je Java Edition potom, keby ste sa chceli spýtať. Nastavenia. Čo, toto si dám. Hotovo. Pedory. Tak toto bude lepšie. Fú! Mám si to dať takto, alebo normálne. Ale tak to je lepšie podľa mňa. Idem teda hľadať tú pyramídu a budeme sa dneska aj snažiť si postaviť nejaký domček. Budem sa teda snažiť. I like it. Prečo tam je lietajúci strom? Aj? To je normálny. Takto pôjdem aj podľa mňa rýchlejšie. Ja už som aj skúšal, už tu mám jeden domček postavený, ale ten není kompletný. To sú doly, alebo čo? Čo to je? Dole. Videl som tu nejakú jaskinku. No už počujem aj skeletona. Jasné, dole. Musíme ich tu prehľadať. Nie, ale to sú skeletoni. Takže tu nejdeme. Čo? 4 bloky? Asi tu nenájdeme žiadnu pyramídu, lebo táto púšť je strašne malá. Tak som ešte na počítači proste strašne zlý a neviem, jak sa to ovláda. Ale viem aj toto. Spadol z veľkej výšky, sa utopil lovec príšer. Proste som skúšal že jak sa hrá ten Minecraft na počítači, lebo nikdy som nehral Minecraft na počítači. Je to môj prvý, teda druhý raz som hral, ale to som hral len običko. Lebo môj kamarát, teda môj bratranec má, on proste pracuje na takom jednom serveri a no nepracuje, ale proste pomáha jednému youtuberovi s takým jedným serverom. A on hral na počítači a ja som sa spýtal, že či si môžem vyskúšať, tak som vyskúšal, ale moc mi to nešlo, lebo nevedel som ani, jak sa sprintuje, ani nič. Tak ideme asi jungle. Keď nenájdeme pyramídu, tak nájdeme temple. Aspoň by sme mohli nájsť. Tu je priepasť. Ale už sa utopím, takže idem hore. Najradšej by som si našiel toto. Temple. Ale neviem, či ho nájdem. A jedlo, lebo 2 hungry mám už preč. No tak ani náhodou. Nie, utopenec, pomoc. Ja nechcem byť utopenec tiež. Nechcem sa tu utopiť. Haha, utopenec je mŕtvy. Lebo sa tu nedostane. Lala. Uj. Aha, idem si zabiť slepičku. Neviem ho ani trafiť.
sem. Paď sem. A ináč som to zabil jedného endermana. Tak. Ale nedostal som z neho enderperlu. Škoda. I like it. Ja aj takto sa papá. Idem teda hľadať temple. Zatiaľ tu žiadny není nikde. Ale musím nájsť aj nejaké ovečky, aby som si mohol vykraftiť posteľ. Lebo prvá noc bola hrozná, keď som skúšal. A už ide druhá. Musím si rýchlo postaviť nejaký domček. Počkaj, ja si postavím v hline. Ja nemám nič, takže nič. Postavím si žiadny domček. Prvú noc asi dám na stromoch. Keby som vedel, ja mám polovené cheaty, len neviem, jak sa to robí. Isko, Zetko, Cčko, Včko? Ne. Jaj, Lkom sú tu achievementy. Kečkom nie je nič, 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 hej. To takto, Ačko, Kverko, Rko, Tčko. Aha. Ale neviem, jak sa to robí. Papagaj. Jančina. Ani neviem, jak mám nájsť. Nie. Ja si zomrem aj. Lebo tu zas ja to neviem vôbec hrať. Musím si získať nejaké veci. Na pliku to je ľahšie. A veľa, ale musím sa naučiť aj na počítači, lebo budem točievať len na počítači. Na pliku neviem. Bože môj, neviem to. To si postavím domček.
neviem, jak sa to hrá. Ani. Takže to nepôjde, musím si nájsť niekde tuto. Hej. Nájsť jedlo musím. Toto sa dá jesť? Viem dosť rýchlo klikať, ale... I like it. Neviem si craftiť, jak sa to volá, krompač, ale musím si najprv vykraftiť z dreva, ale nemám drevo. Zoberiem sekerku. Musím počkať na ráno a potom si pôjdem zobrať toto, jak sa to volá, uhlie. Tam si pôjdem vykopať a dám si torličky do mojej základne. Tak sa nám nepodarilo splniť náš quest, nájsť temple, alebo toto, jak sa to volá, pyramidu, ale splníme jeden a že si postavíme domček. A ten domček bude takú ako z Lidlu, ale to nevadí. Toto bude moja bejsa. Tu si postavím svoj stĺpek. Ček. Tak idem za chvíľku pre to drevo, teda uhlie. Vykraftím si rýchlo krompač a idem pre uhlie. A potom pôjdem nájsť nejaké ovečky a potom urobím posteľ. Tak. Keď počujete moje dýchanie, tak vám prepáčte.
Máme svoju basu. A teraz len naťažiť uhlie a potom vykraftiť torličky a potom ešte jedlo. Ale chvála Bohu, že pavúci sú cez deň priateľský, ale tento asi nie. Mám jeden level. Ale teraz musím ísť rýchlo nájsť nejaké jedlo, lebo nemám žiadne. A toto je utopenec. A kde nájdem jedlo? Mám 2 životy. Teda 2 životy. Prečo shiftujem? Teda crouchujem, alebo jak sa to rozpráva. Aj melón je jediné jedlo teraz moje. Ečko. Mám jedlo, juchu. Healujem. Aha, tu je. To je toho je. Ešte sa musím nájsť. Dve uhlia mi asi stačia. Tam je kráva, idem ho zabiť. Zabijem ho za krvou. Pardon, že som tukol trochu do mikrofónu, lebo mám nové sluchatka a mám mikrofón rovno pred ústami. Musím sa nájsť ešte. Presto to, keby tam nebolo niečo. Keby tam bolo teda niečo. No jeden hit. Nice. Mám ďalšie jedlo a aj uhlie. Tak idem vykraftiť si torličky a osvetliť si jak sa to volá, svoj domček. Padal som. Dohylujem. Potom pôjdem nájsť nejaké ovce a potom ich zabijem. Chvála Bohu, nič tu nemám. Tyčky. Ja aj takto. Ešte tam dom jednu. 8 torličiek mám. To mi bude stačiť jedna len na to osvetlenie. Na toto. Už sa začína zlepšovať v tom ovládaní. Nemyslíte? Vlastne vy to nemôžete povedať, lebo ste tam. Ja som len na vašej telke alebo na mobile. Alebo na počítači. Takže vás nebudem ani počuť. Máme dosť veľa uhlia ďalšieho. To sa nám bude hodiť na pálenie. Alebo na niečo. To ich máme toľko veľa. Kde je ten zombík? Kde som počul zombíka? Som super parkourista. Ale v reálnom živote som parkourista. Čo? Chodím na parkour. Neviem, prečo som povedal čo. Ale čo už. Máme veľa uhlia. Strašne veľa. A veľa torličiek.
Ešte. Tam vidím. Ja urobím toto, že aby som videl, kde je môj domček. Keď budem chodívať niekde na výpravy. Postavím si tu stĺpik. A toto už trafím. Lebo tu je tento stĺpik z hlín. A teraz idem nájsť tie kravy. Teda, nie kravy. Ovečky. Aby som mohol si postaviť posteľ. Aby som nemusel čakať v svojom domčeku. A idem si aj vykraftiť dvere, aby sa mi tam niekto nedostal. Takto sa kraftia dvere tu podľa mňa. Keď si dobre pamätám, jasné, že áno. Čakaj, ale veď, na čo sú železné dvere, keď sa nedajú ani otvoriť? A keď si tam dáte pressure plate. Takže vlastne sú vám na nič potom. I like it. Toto si dám donútra, do domčeka. Toto dáme tuto. Takto si dáme tuto. A tuto. A vykraftíme si rovno pec. Dám si takto, lebo je to lepšie. Dám si shift. Dám to tam. Jaj, pardon, že som vám fúkol do mikrofónu. Idem toto nájsť tie ovečky. A už to je zase pesnička. Aj, ozaj. Čo? Sa boja, že idem hľadať ovečky a potom idem z nich získať vlnu? Čo im to tak vadí? Alebo čo? Asi preto kvôli tomu asi dali tú hudbu. Ale tie ovečky neviem, kde sú. Kde sa zdržiavate ovečky? Ovečky, kde ste? Musím nájsť nejaké ovečky. Čo tu žiadne nie sú? Koľko točíme? Idem pozrieť, koľko točíme. 23 minút. Mal som na točenie zase 20 minút, tak ja sa asi s vami lúčim a čau.